Čaute, ja som Domety. Vítajte pri mojom ďalšom let's play na hru Fishao. No. Takže čaute, ja som Domety a vítajte pri mojom ďalšom let's play na hru Fishao. Takže sa pripojíme na svet slovenský a ideme do Trout Farmy. Lake Towne. Do Lake Towna na Trout Farmu. Lebo tam som zaplatil hlavná veď 3 fish cointy a takže musím to presne to musíme tak využiť tú chvíľku. Som dal tie 3 fish cointy. Takže nevadí. Musí to tam byť. Aj to pohnite. Ja to radšej presením, neste sa mi toľko čakať. Aj s vami. Akože s vami by sa mi chcelo čakať, ale nie, že aj vy by ste čakali, to by vás určite nudilo. Tak zatiaľ tu buďte stále tu a tak buďte tu. A už to bude. Jupi. No, už 99%, tak môžeme začať za chvíľku hrať. No, dobre. No, poďme. Dobre, tak sme tu. Vyhodilo nás tu veľa, kde tuto. Ideme. Toto kto je? Dávid Turek. Čakať, tuto si ideme zachytať na chvíľku. Tak nie na chvíľku, ale 2-3 ryby tam môžeme chytiť. Až nám to vyjde. No, Robuš! No, aspoň. Pozrieme si naše denné úlohy, čo budeme musieť dneska spraviť, až to aj spravíme. Sami bude steť. Chyť 3, pleskač veľký, nájdi si jedného kamaráta, zbiera 24 mušlí. Čakať, za toto musíme ísť, aby bola náš kamoš. Zobraziť profil. To je Ono odišla. Alebo buď si to aj nesieť. Aj tá? Čo mi ja? Skúsime chytiť teda tie ryby. Takže na čo tu čakám? Pohnite si. No tak tu ja chytať nebudem, môžete ísť do ryti. No idem pekne sem do Trout Farm. Škať, tu je... Ale tu sa chytá pečivo. Ospravedlňujem sa, ale nie je možné zobraziť. Profil hostelu návštevníka je možné zobraziť. Ale dobré, ja ti strčím. Potom tam vnútri to je... No tam vám dajú chleba, keď nemáte žiadnu návnadu. To sa mne raz stalo. No to nevadí. Môže sa niekomu stať, že nemá pečivo. Neviem, na čo som sem teraz išiel, ale mám, že to bude niečomu dobré. Tu máme malé jazierko, ale my chceme ísť do Trout Farm. Čakaj, toto je. Ani tu nejde. Čakaj, to nie je ten istý. No teraz budeme... A tu je detko. Skúsime volať, čo povedať detkovi. Čo detko? Čo to je? Čo sa stalo? Ale ty, rád ťa vidím. Nech sa ti páči. Tu máš jeden fishcoin. Použij ho s rozumom. Díky, detko. Budem si ťa vážiť. Ešte týchto. Bluch. Čo mu hrabe. Taký postihnutý Martin. Naháď svoju návnadu vždy rovnaké miesto. Na niektorých miestach je veľa rýb, inokedy však takmer žiadne. Tak to sme teraz pre chvíľu pochopili. Sme to skúsili a nevyšlo nám nič. Vie, o čom hovorím? Budeme zas čakať 2 hodiny, to je posrané. Tak vám tu zatiaľ strihnem, či už bus, mato, autobus. Tak sme tu po 3 hodinách. To bol iba fór. Tak sme tu.
Ja, budeme čakať, že niečo chytíme za dneska. Lebo zatiaľ sa nám nedarí. A už sa tam veľká ryba priblížila. No a že tam aj dojde. To si obkúkáva. No tak si to dosť, ale neobkúkala. Dočkajte tu chvíľku, mám veľký problém. Tak a som späť. Môžeme si zachytať rybičky. Aspoň keď tam niektoré zas budú. Ty vole, dneska sa mi vôbec nedarí. Aj. Nič nechytím, to prdele. Asi mám zlú návnadu. No ale ja ju mám dobrú. Krásnu. Yes! Konečne niečo zabralo. 21 cm. Je to jedna prd. Som 6K level larvy, čiapka na nič. A plnú energiu, yes. To je dobré, dáme si inú návnadu a červy si dáme. Už máme aj tak len 6, takže si to budeme musieť ako pomíňať. Budeme prefíkaní, si to pomieňame. No poďme. Asi nezabierajú na červy. Ale na mučné červy to už áno. Nič. Čo sa tam minuli ryby, alebo čo? No to nie je možné, ale... Môže byť. Ušli. Schovávajú sa. No poďte. Ten mal pravdu. Kde na veľkých miestach sú vážne žiadne ryby. Napríklad tuto. V celej trout farme sú není ryby. Poslednú rybu, čo som chytil. No a možno, že ešte ten. Viete čo? Skúsim dať návnadu chleba. Toho mám aj tak 50. A... No, 48 už mám. Skúsme dať chlebík. No, však tu čakáme už 3 hodiny. Ty vole, tuto sa nedajú chytať ryby. Utekám preč. Tuto možno bude dosť rýb. Hodili sme to tam, kde on, ale nie presne. Sakra. Ty mu sa žije. Neme chytili zatiaľ za celý tento diel iba jednu rybu. Alebo 2. Nič nezabierá. Nebol pred chvíľou jednotka? Zaujímavé. Že je to nejaký cheater alebo čo. Ale sa to dá na tejto hre. Ja vás serem a dáme si čerešničky na šlahačke. Uvidíme, či to pôjde. No, čakám. No, ja čakám. Tak ideme na pláž. Vymeníme si návnadu. Alebo si kúpime návnadu. Si obchod. A tu máme návnada. Ja si kúpim návnada. Čože? To si radšej nekúpim, aby som stil. Čerešne, tie už mám. Tie kraviny na čerešne. A na čerešne. No, tak to nič není teda. Ja si so kúpim návnadu, ja som retardovaný. Ja viem som. Dáme 2. No, za 2 a ideme mapa. Mapa sveta.